Fašiangy sú v plnom prúde, hodovanie sa blíži ku koncu. Niekde je veselica vo veľkom štýle, inde skromnejšia zábava. Tak či onak všetci chcú využiť poslednú možnosť veseliť sa pred pôstom. Aj v Semerove majú svoju dlhoročnú tradíciu, ale pozor, nie je to ani zabíjačka, ani sprievod v maskách, ale takzvané sladké bláznovstvo. 2 kg múky dali. Dedina sa teší, ľudia tiež. Takže robíme šišky. Kým vo vedľajšej miestnosti sa dedinčania už zabávajú, v kuchyni je ešte roboty vyše hlavy. Ženy vypekajú od skorého rána, aby sa šišky ušli každému. No, robíme okolo 1200. A vyzerá byť cesto pekné. Cesto na kyslo, stačí ho trochu roztiahnuť a už len povykrajovať. To už 15. rok sa robí. Aby sme našim deťom ukázali, ako sa kedysi fašiangovalo. Košíky sme plietli, kraslice sme robili, zabíjačky. U nás radšej takéto sladké šialenstvo robíme. No a šišky pribúdali a pribúdali, škatule i špajza sa zaplňali. Odrazu sa na pódiu zhrkli kňaz, kostolník aj smútiaci pozostali. Všetkému dobrému je raz koniec. Aj fašiangom a veselici. Je čas pochovať basu. Lúčime sa s tebou, milá basa, lebo si narobila našim starým dievkám, mládencom hodne nešťastia. Musíme sa vyblázniť, aby sme mohli kľudne a spokojne postiť. Podaktori sa s basou lúčili veľmi ťažko, nečudo, čaká ich 40 dní odriekania. Modlite sa cez celý pôst, čo ste boli opití dosť. Zo Semerova Denisa Cibulka, televízia Markíza.